Let's go， 刷刷刷的负重 ，Let's go， 扎扎扎春夜后，左右地板裂缝 ，Let's go now， 风到最后。Dnešné video bude zo zimného karavaningu z Kubínskej. Dole hmla, hore nás privítalo krásne počasie. Manchester. Krásny Manchester. Sme na parkovisku 3. Sme v tradičnej zostave, už pomaly s Mírkom a s Jankou. Dobré ránko, každé ránko. Máme krásne počasie, Linka je tu, dobre. Všetci Janku som pripravení. práve zobudil, Áno. takže tá už stáva tiež a budeme môcť vyraziť. Takže nech sa páči. Poďte sa preč. Prvá jazda po 2 rokoch. Takže dievčatá, prvá jazda hore. Ale ja mám termogate. Prvá jazda hore, Vieš, pokýto. Zakývame. zakývame. Áno, Prvá ahoj. spoločná jazda hore, ja som dohodol Soniečko a Beňka so Števkom dohodli s ním. No, každý dač. A tam máme, tam hore tu vyjde a tu nastúpi vpravo. Áno, na túto. Prvá medzistanica. Ničol 2. 1020. Výškový. Hore nás čaká hmla. Áno. Nie je vám teplo? Nie, ja už som sa vysopol po ceste, ale som si povedal, že na moje stehná, že to môj knihe však. Neviem, ja som potlačil na lice. A dosť trha na začiatku, vieš? Hej, to ako zakočil. Krásne výhľady. Budú hmla a trochu viac ľudí. No.
Výborný obed. Najlepšia fazula tuto na tomto parkovisku a blízkom okolí Strednej Európe. Fazulu som varil ja. Trojlinku som ju spravil štiplavejšiu, lebo Števko má rád trošku štiplavejšie. Ale tvrdia, že kľudne som mohol pridať, že to nie je niečo. Teda vody. Akurát je. Ešte nejaké pobedňajšie jazdy. Mirko, Bea, Janka. To vyzerá, že naozaj, ako keby prišli chalani len s pár lyžami, ale nie. Oni mali naozaj veľa a ja ich zisťoval, lebo my sme to dnes už raz spomínali, že koľko párov lyží priniesli Rosňová. Stále sa držím dole v doline. Ale hore je krásne počasie teraz. Aha, pozrite sa na Tatry doprava. Krásne výhľady. Výhľad na Tatry. Už sú teraz bubny po obede, však je 9 stupňov odmet. Hop, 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 hop. Stačilo na dneska. Že keby si ešte chcela ísť, tak môžeš ísť. Stačilo na prvý krát. Ale trošku s Jankou pôjdeme. Ja by som s Jankou Z išla, dola jej ale budeme nevládne. mávať. Z Jedine, dola jej budeme mávať. Prezujeme nebudeme ju sa čakať. a budeme jej mávať. Stačilo. Tam dole, aká je to akcia? To je najväčšia celoštátna akcia na predstavovanie rôznych druhov lyží spojených so skúšaním, to znamená požičiaš si. A ako som počul reklamu, tak hovorili, že 152 párov lyží je k dispozícii pre záujemcov na bezplatné vyskúšanie. To znamená, ja som tých 23 párov dneska skúsil a zajtra by som plánoval asi tak 15 ďalších. Uvidíme, či stihneme. No napríklad tieto Elány som jazdil, teraz tam majiteľ obeduje, tak by som si požičal tieto Vinastary. Tu sme chceli ísť na obed, ale my sme mali výbornú fazulovicu od Mírka. Jedovatú. Takže jedine zajtra.
Dáme tu, čo padla, tá môže padnúť zase. Cenník požičovne. Lyže, lyžiarky, palice 21 eur. Skialpový set 35. Druhý deň lyžovačky, včera sme pribrali. Tak. Dneska nás dole čaká hmla, ale hore slniečko, dúfajme. A je slniečko. Takže hore sa nám vyjasnieva. Teplota minus Kubínsku holu vietor 5, ticho volá. 6. Štvorica kamarátov už vyráža z dola. Bez Janko vpredu, chlapi vzadu smiech. Karavan sa trochu hýbe, keď sa kýva nech. Prvý večer spolu sedia v karavane. Mirko mieša fazulu, štiplavú jak z bane. Oči slzia, no každý sa len smeje. Takto chutí priateľstvo, keď sa dobre deje. Cítili sa výborne, jak v rozprávke z raja. V karavane káva voňala od rána. Radili sa dlho, kam ich leto zavedie. A snívali o fjordoch, keď nebudú záveje. Ráno mäkký sneh vítal ich na svahu. Bea so Štefanom prvýkrát v roku majú snahu. Janka nezastaví, neunávne lyžuje až do tmy. Chlapi vidia stánky, no nenaplnia sa im sny. Požičať a skúšať nové lyže. To by bolo fajn. Únava je vážna prekážka, tak len kývnu bej. Večer v pohode víta pánov vôňa burgerov. Šalát pre dievčence, štíhlosť tínedžerov. Cítili sa výborne, jak v rozprávke z raja. V karavane káva voňala od rána. Radili sa dlho, kam ich leto zavedie. A snívali o fjordoch, keď nebudú záveje. Druhý deň ich slnko hladí po tvárach. Svahy žiaria zlatom, radosť nie je v mlách. A keď sily ubudnú a obed sa priblíži, u kramerov najedia sa a pôjdu ku chýži. A že víkend končí, To vôbec nevadí. veď priateľstvo trvá. A všetci sú radi. Čo skoro sa stretnú opäť, Tentokrát v Lomnici. nech len zdravie drží. Prajú si cyklován seniori. Cítili sa výborne, jak v rozprávke z raja. V karavane káva voňala od rána. Radili sa dlho, kam ich leto zavedie. Snívali o Norsku, o fjordoch, o severe. Máme aj vyhľadávky. Veľmi vtipné. Poputávky majú. Tradičný slovenský sortiment. Mirko, záverečné hodnotenie lyžiarskeho kurzu. No, takže milá Beňka, milá Janka, milý Števko, milý Mirko. Dovolte mi, aby som vám poďakoval za účasť na tomto úvodnom lyžiarskom kurze, ktorý ako každý správny kurz sme začali rozcvičkou a skončili jedlo. Myslím si, že sme strávili pekné 2 dní, kde sme nielen lyžovali, ale sme aj kuli pikle do budúcna. Niekedy je to dôležitejšie ako samotné lyžovanie. Aj tento pikel sme ukuli pri našom poslednom stretnutí v Bogáči. Takže prajeme si dobrú chuť, veľa zdravia, nech nás choroby obchádzajú a nech sa zase stretneme
najbližšie v Lomnici. Tak, dobrú chuť. Tak dovidenia pri ďalšej lyžovačke.